všetkých, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a dneska si zase zahráme minifutbal. No, hral som vo skrine, takže mám pár vecí, ktoré si dneska otvoríme, ale zahráme si aj nejaké hry. No, už sa nám to načítava. No, však rýchlo. To som hral celkom vo skrine. No a môžete vidieť. Jeden balíček sa nám otvára. Ja si to ešte urýchlim za 4 diamanty. Tak. Otvoriť. A ideme. Peniaze. Nový hráč. Už som sa naučil, čo je nové. Tu tak je new. Minule tu nebol nový hráč. A jeden z mojich starých hráčov. No, dobre, super. Ale máme tu aj niečo. Máme tu ešte jeden. Keď si otvorím peniaze. Nový tým asi. Áno, zdá sa mi, že nová ikona nášho týmu. Mojho týmu. Tento box si dá, balíček si dáme otvoriť. Otvoríme si ho v ďalšom videu a máme tu ešte fialový, ktorý je o trochu lepší. Je tu väčšia pravdepodobnosť a je tu viacej dobrých vecí. Že bude tu dačo dobre. Takže 120 peňazí. Úplne nový, yes. To sa mi zdá, že je obranca. Ešte som sa to moc nenaučil. Jedna postava, tá je dobrá. A môj brankár, ktorého práve teraz nepoužívam, ale z toho tu sa fakt teším. No a ešte tu máme to, čo sme otvorili v minulom dieli. Takže tu máme 750 peňazí. Ďalej tu máme jeden balík, ktorý si otvoríme. Nemám tu nič nové, nevadí. Ďalší. Nič nové a yes! Môžeme mať ako Brazília asi. Neviem, prečo tam píše Brazília. Alebo Brazíl. Nový dres si môžem spraviť. A máme tu ešte jeden ten fialový, ktorý je o trochu lepší. No takže je 5 vecí. 138 peňazí. Nový úplne hráč. Super. Ďalší nový, super. Za nový sa teším. Zlepšenie na mojho hráča, ktorého už mám. A nové asi anglické, alebo čo to je? Kopačky. Super, tu máme Lucky Shot, jeden. Za ten sa teším, dneska vám ukážem aj ako to funguje. Ďalšie tu máme, čo to je? Super, nejaké Shot Amerika, nejaké kopačky. Ďalšie dve balíky. Takže 32 peňazí, to je trochu málo. No toto nie je dobrý balíček, pretože tu mám ešte aj postavu, ktorú už mám a no tak toto bol asi najhorší balíček v tomto dieli, v tomto videu. A druhý, ale ten je ešte horší na peniazoch. Dobre, na brankára, celkom je to fajn. A nové Chile, kreťasy, super. Toľko nových vecí za jeden diel som ešte nemal. A toto si nechám, a tieto dve veci, jeden fialový a dve modré si necháme na záver videa. Potom tu máme ešte, som si nechal na video tieto diamanty, takže si ich teraz poberem. Super. Alebo to spravím tiež na závere, pretože je to strašne dlhé. Ešte jedné si vezmem. Rýchlo, prosím. Tak, super. Teraz tu máme tým, super, teraz tu mám veľa vecí. Takže toto tu sú útočníci, hej, červení. Dobre, idem si vyskúšať iné. Ináč zmenil som si pozu. Ja chcem si už zmeniť tak, ako som ju mohol vtedy, dobre. Takže mám 3 útočníkov, 3 záložníkov a 4 obrancov. Takže obranci sú zelení, dobre, už sa to naučím. No takže jedného útočníka by som mohol dať namiesto tohto a vylepším si ho rovno. Super. Ďalej máme a mám tu ešte, dobre, už lepších útočníkov nemám, to nevadí.
Ďalej obrancovia. Aha, obrancov nemám nových. Ale možno nejakého vylepším si ich, pretože mám dosť peňazí. Pozrite, čo robí. Super. Nie je to super moc, ale ja by som to nedokázal. Vidíte? To je toto koničkovanie s petou. Mne sa to napríklad páči. A ešte obrancovia, ktorého mám jedného epického vlastne. Super 22, tak toto bude veľmi dobrý obranca. Rozmýšľam na miesto, ktorého si ho dám. Lebo si ich teraz povylepšujem. A uvidím, kto je aký dobrý. A to nie je dobré, to vám ukazovať nebudem. Keď tam bude dať čo dobré ukazovať, tak vám to nechám. Dobre, toto už sme videli dneska a ďalšie. Dobre, zmením ho na miesto, aký je najhorší, na miesto toho. Super, ideme ďalšiu hru. Ideme hru. Super, ďalší level 6, ale rýchlo. Už chcem hrať. Už 6 minút nič nerobím, iba keď som. No rýchlo. Ale bol tam jeden nový a nová tota. Boza, ale tie nechcem meniť. Takže play. Dneska vám ukážem aj vodkapy a lucky shoty a na budúce vám ukážem turnamenty. Takže 1 versus 1, tu koľko mám nových super. Takže toľko ich mám. Tak dám tento a dúfam, že tam bude niekto slabší. No, je silnejší ako ja, ale dúfam, že to vyhrám. To nevadí. Je silnejší, dúfam, že to vyhrám. Ináč som chorý ešte, takže mi to prepáčte. Občas budem smrkať. Ja rozhrávam ja, je to dobré. Hop, hop. Ja si takto stále dozadu nahrávam a čakám, kým oni tam nabežia. Dobre. Joj, čo som to spravil? Ja som chcel toto, ako sa volá, ho potknúť, no a... Dobre, yes. Dobre, mám. Nahrávka. Ale nie. Yes, krásny gól. Teraz ho môžete vidieť. Krásny, pod ruky mu poletel. Šprint a dávaj. Nie. Prosím. Nie. Kde to je môj najlepší? Nie, môj najlepší hráč dostal žltú. Dávajte. Už dávaj hru. Nie, on minul. Som úplne zošalel. Nevedel som, čo mám robiť, keď som zošalel. Nahrávka. Nie. Tak, dobre, aspoň. Jak to, že ho nepotkol? Čo som to spravil? Však som ho chcel potknúť. Zatiaľ som nemal ani jeden out. Ty nedávaj mi druhú žltú. Ja sa nezlostím. Ale no. Toto, hej? No dobre. Dobre. A dávaj, ideme. Akcia. Oni musia stiahovať. Sprint a strela. Yes, môj najlepší strel do gól. Pozrite, aký dal. Krásny. 2-0 a ešte prvý počas. Dobre. Toto je ináč moja stratégia, že hneď, že sa šmyknete a že sa šmyknete po nich, získate loptu a hneď vyšprintujete dopredu, tak? Šmyknete sa, pokiaľ nedostanete druhú žltú. To sa mi ešte nestalo. Wow. To sa mi ešte nestalo. Fakt. To sa mi ešte nestalo, že by... A škoda, že... Prečo som... A neviem ešte, prečo som to... Čo som to spravil? A... aspoň ze. A oni teraz vlastne rozohrávajú. A môj najlepší hráč dostal žltú, to sa mi ešte nestalo. Aspoň vidíte niečo, čo sa nestalo ani mne na videu. Yes! Tretí gól. Krásny. On sa šmykol. Nemám prečo. Dobre, a nahrávka. Nahrávaj. Nahrávka. Dobre, vbehal tam.
Yes! Druhý gol! Vyskúšam dať za ňoho ešte hat-trick. Dobre, viem ako vyzerá. Je to tento hore. Počkaj, čo robím? Teraz nehram, vám ukazujem. Dobre, bež, nabehuj mi. Počkaj, nabehuj mi, dobre. Hat-trick, yes! Prosím, už rýchlo neskončí táto hra. Dobre, a bež. Čo robím? Nie, ja nechcem nahrať. Aby vám tam stačil. Chcel som dať špín, ale som nemal jak to pustiť. Dávaj go! Yes! Zlá ty hodil. 7-0. Dobrý zápas. Na to, že som dostal červenú. Som najlepším hráčom. S epickým útočníkom. Dobre, nie. Škoda. Dobrá akcia. Dobre. Fuch, nedávam mi žltú. Hneď dám šprint a vybehnem po ňom, keď nahrá. Paf. A dávaj. Šprint, mne sa mi nabije. Nie, nestihol som, škoda. By som vyhral 8-0. Dávaj, poď. Yes, krásny. Ešte vyskúšam s tým dať hat-trick. Či? Už nestihnem, nemám šancu. Yes, 8-0, super. Takú dobrú hru sa mi zdá, že som ešte nemal. Super, a ešte si zahráme jednu hru. Zdá sa mi, že to bol Talianec, ktorému som hral. Fúha, a jeden fialový balíček, super. A som 7.